Je pondelok 7. marca, pripravili sme krátke televízne správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa zúčastnil na slávnostnom otvorení fabriky tureckej spoločnosti Erenli v Leskovci. Táto spoločnosť funguje od roku 1959 a zaoberá sa výrobou systémov cirkulácie tekutín v automobilovom priemysle. Okrem prezidenta sa prítomným prihovoril aj veľvyslanec Turecka Hami Aksoy, ktorý poďakoval Vučićovi za podporu. Prezident vyzdvihol fakt, že napriek ťažkej situácii, keď sa dá povedať, že vládne beznádej, Srbsku sa darí priviesť investorov a bojovať za zachovanie stability, mieru a normálneho života. Do výstavby novej fabriky sa investovalo 16,6 milióna eur a zamestná sa tu 340 ľudí. Ide o 23. tureckú fabriku v našej krajine a Turci sa osvedčili ako zodpovední, usilovní partneri. Pri príležitosti blížiaceho sa 8. marca ministerka práce, zamestnávania, bojových a sociálnych otázok Daria Kisičová sa včera stretla v Starej Pazove s predstaviteľkami Združení žien z obce Stará Pazova a s predsedom obce Georgom Radinovičom. Na stretnutí bola prítomná aj námestníčka ministra v rezorte ochrany osôb so zdravotným postihnutím Biľana Baroševičová. Ministerka Kisičová podotkla, že je rada, že sa nachádza v spoločnosti žien, ktoré svojou prácou, nasadením a oddanosťou práci a rodine vedia naštartovať svoje okolie a sú dôkazom, že keď sa ženy spoja, dokážu všetko. Predseda obce Radinovič zablahoželal ženám k Dňu žien a zaželal im úspešné pokračovanie v práci a aktivitách a tiež v spolupráci s lokálnou samosprávou. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že čo sa týka koronavírusu, o zrušení opatrení, medzi ktorými sú aj tzv. COVID-priepustky, musí rozhodnúť tým odborníkov, ale podľa jeho názoru ten čas sa blíži. Rozhodovať o tom bude medicínsky štáb. Zasadnutie krízového štábu je naplánované na štvrtok 10. marca. A ešte najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných vyše 13 600 ľudí, z nich 2231 malo pozitívne výsledky. Z ministerstva vnútra z policajnej správy Srijemská Mitrovica sme dostali na redakčný mail vysvetlenie, akým spôsobom polícia u šoférov preveruje, či pred jazdou užili nejakú drogu. Z odpovede vyplýva, že polícia používa tzv. Drogatest, ktorý na základe slín dokáže zistiť prítomnosť až 8 druhov narkotík v tele. Medzi nimi sú amfetamín, metamfetamín, marihuána, metadón, kokaín a ďalšie opiáty a testovanie trvá okolo 10 minút. Ak sa zistí, že v tele šoféra je droga, polícia ho vylúči z dopravy, odvádza šoféra do služobných priestorov, kde ho zadržia a spíšu proti nemu priestupkový protokol, lebo šofér porušil zákon o bezpečnosti v doprave. Od začiatku roku 2022 dopravná polícia na území Staropazovskej obce vykonala 4 lokálne akcie, jednu centrálnu a jednu medzinárodnú, ktoré okrem iného boli zamerané na odhaľovanie priestupkov pri jazde pod vplyvom alkoholu a psychoaktívnych látok. Aj pri týchto akciách, aj pri bežných dopravných kontrolách celkovo zistili 1464 dopravných priestupkov, z toho 95 prípadov sa týkalo alkoholu a 39 prípadov užitia drog. Polícia opäť apeluje na všetkých šoférov, aby si za volant sadali triezvy. Od piatka obchodná inšpekcia podala 5 priestupkových oznámení na majiteľov benzínových pump, ktorí obmedzili predaj pohonných hmôt. Úrady tvrdia, že je dostatok všetkých druhov pohonných palív a pri nákupoch neexistujú žiadne obmedzenia, ale treba dodržiavať predpisy, v ktorých je jasne definované, kde a koľko benzínu či nafty sa môže kúpiť. Je zakázané tankovať pohonné hmoty do obyčajných plastových fliaš a do sudov. Šoféri môžu do nádrže natankovať maximum a v kufri môžu mať rezervy, ale len v súlade s predpismi v dovolených kovových alebo plastových kanistroch. Okrem aut občania potrebujú pohonné hmoty aj na iné účely, do kosačiek, člnov a zvýšená je aj spotreba u poľnohospodárov vzhľadom na to, že začala jarná sezóna. V piatok sa v Novom Sade konalo zasadnutie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Prítomných privítala predsedníčka Národnostnej rady Libuška Lakatošová a zasadnutie začalo minútou ticha, ktorou si uctili pamiatku na zosnulého člena Národnostnej rady Janka Kolárika, ktorý bol predsedom výboru pre vzdelávanie. Na jeho miesto bola zvolená Tatiana Naďová z Pivnice. Okrem toho, že je učiteľkou z Pivnice, je aj externou spolupracovníčkou Ministerstva školstva a školskej správy v Novom Sade.
Na schôdzi sa hovorilo o činnosti Múzea vojvodinských Slovákov v minulom roku a o plánoch na tento rok, ďalej o učebnici geografie, o voľbe riaditeľa základnej školy v Aradáči, o zápise žiakov prvého ročníka na gymnázium v Báčskom Petrovci či o komplete učebníc zo slovenského jazyka. V sobotu sa v Starej Pazove konala tradičná akcia poľnohospodárov Vyrovnávanie poľných ciest, na ktorej sa zúčastnilo 6 pracovných skupín, okolo 70 traktorov a vyrovnali spolu 500 kilometrov ciest. Počasie je ešte stále chladnejšie, ale v sobotu svietilo slnko a poľnohospodári za 4 hodiny stihli ukončiť naplánované práce. Pracovalo sa na poliach pri Starej Pazove smerom na Novú Pazovu, Bánovce, Golubince a Vojku. Napriek tomu, že každoročne organizujú takéto akcie, jesenné a zimné obdobie nechá následky, cesty sa poškodia, takže s touto praxou budú poľnohospodári pokračovať aj v následujúcom období. V sobotu sa v Starej Pazove konal humanitárny koncert s názvom Všetci pre Stefana. Organizátorom koncertu bol orchester Tamburica Pazova, ženská spevácka skupina a v 1,5 hodinovom programe vystúpili aj početní jednotlivci. Na liečenie Stefana Subotiča z Belegiša sa podarilo vyzbierať viac než 86 000 dinárov. Pozvánka na dnešný večer o 19. hodine sa v galérii Mira Brdka bude otvárať výstava prác Vojislavy Tanurdičovej. Umelkyňa ukončila štúdium na Fakulte výtvarných umení v Belehrade, samostatne vystavovala v Paríži, Belehrade či Valeve. Po skončení vernisáže Stredisko kultúry daruje ženám pri príležitosti zajtrajšieho dňa žien predstavenie Všetko o ženách v prevedení ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič z Novej Pazovy a bude to dnes o 20. hodine v divadelnej sále. Ešte pozvánka zajtra do kina. Aj o 18. aj o 20. hodine je v repertoári nový srbský film Leto, keď som sa naučila letieť. Premiéru mal 17. februára, trvá 87 minút a ide o rodinný srbský film, ktorý režíroval Radivoje Andrić. Príbeh hovorí o 12-ročnej Sofii, ktorá sníva o kempovaní a svojom prvom bosku. Je však nútená leto stráviť na hvare so svojou babkou a tetou, bez internetu a bez spolužiakov. Nudiť sa však nebude, pretože na povrch vypláva babkino tajomstvo, ktoré dlho tajila. Vstupné do kina je 300 dinárov. Po trojmesačnej zimnej pauze cez víkend opäť začalo súťaženie medzi futbalistami. V 16. kole Sriemskej ligy skupina Vojvodina jednota v Báčskej Palanke prehrala s družstvom Starigrad. Výsledok je 1-0 v prospech súpera. OFK Vršac na svojom teréne vyhral nad Omladincom 1-0. Fénix 1995 v Starej Pazove remizoval s futbalistami z Rumy 0-0. V rámci 16. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v Novej Pazove v derby remizoval 0-0 s Dunajom Staré Bánovce. Zápas medzi Beočínom, za ktorý hralo mužstvo Cementu, a Podunajcom z Belegiša skončil tiež nerozhodne 0-0. Sriemska liga. Sremac z Vojky prehral na domácom teréne so Železničiarom z Indie 0-1 a Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Radničkým z Irigu 2-0. V 25. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska zemunská Mladosť Max Bet zvíťazila nad Dunajom v Starej Pazove 88-77. Išlo o napínavý zápas. Počas prvého polčasu boli obe strany vyrovnané, ale v tretej štvrtine zápasu hostia viedli už o 16 košov. Basketbalisti Dunaja chceli tento súperov náskok čo najviac znížiť a obrátiť zápas vo svoj prospech, avšak to sa im nepodarilo. Dunaj budúci víkend bude hosťovať v Kráľeve. V utorok polooblačno, prevaha oblakov a len málo slnečných lúčov. Teploty nízke od minus 3 do maximálnych 6 stupňov. Mierny vietor zafúka prevažne zo severu. Polooblačné počasie očakávame aj počas následujúcich dní. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes oslavuje Tomáš, zajtra je Medzinárodný deň žien a meniny majú Alan, Alana. Na dnes je to zo správ všetko. Dovidenia zajtra.